Dlho som vás nevidela, tak som sa potešila. Ja som práve dotočila moju novú spoluprácičku. Počúvaj, ja nemám veľa spolupráci, to je na Instagram, hej. A myslíš si o mne, čo chceš. V niektorých veciach som absolútne basic bitch. Ja milujem prať, ktorá čajka nie. Čo som to používať? Olej do prania. A oni zrazu, že chcú so mnou robiť z ničoho nič, že som to nikdy nedával, čo používam. Mne to je dané, ty to nechápeš, ty to proste nechápeš. Ja doma takto si stojím, ja perem a ja že bože, toto je super. A na druhý deň mi volá manažeris, že Nina, títo sa ozvali, chceš? A ja že give me that shit. To vonia jak môj bohatý čávo. Toto aj vyzerá jak Nicky More. A tu mám moje veci na pranie. Ja milujem prať do piču. To je prvá vec, čo som dneska robila, hej. Išla som si vypísať akože betrayal list, to isté ako mal Kanye, že on vlastne vypísal ľudí alebo veci, čo ho za jeho život že zradili. Ja som ostala len pri dvoch veciach a to je vyjebaný papi a moje auto. Pýtali ste sa dosť, že kde je papi v piči. Je nič mu není, on je zdravý. Ale ho nechcem nikdy vidieť. Pre tých, čo neviete, papi je môj pes, pudliček, hej, dosť oškaredel, neviem, on asi geneticky mu není dané byť nejaký pekný pudlik, ale nevadí, tak som milovala. Ja som sa o neho starala ako šteniatko, ja som ho vychovala. Minulý rok som šla 2 týždne do Dubaja, tak ja som toho psíčka dala mojej matke na dedinu. Tam má výbeh, tam má iných psov, má tam deti, mojich súrodencov. Pudly sú veľmi, že také family friendly psy, také povahy, že majú radi ľudí veľmi spoločenskí, nemajú radi byť sami. 2 týždne tam je, nie? Ja sa vrátim z Dubaja po môjho psíčka. Prinesiem si ho do Bratislavy. Čávo, 4 dní, čo tu bol, tak 4 dní nežral. Triasol sa, obsral mi celý byt. Každú 5 minútu tu sral. On tak trucoval, že nežral. A ja tu volám, ja veterinárovi, ja 800 € idem, a ja zistím, v Breznici on zrazu vyzravel, o Breznici tam svetená voda. On nevie, čo to je byť chorý psík, on zrazu, dobre, potom skúšam veci, až zoberiem ho sem na 2 dní, tu zás 2 dní, on normálne sa hral, že už ide do neba. Ho zaveziem do Breznice v ten istý deň, znovu zrodený pudel. Vtedy mi povedala veterinárka, ten Jokel mal iba úzkosť a stres, že som musel vrátiť do Bratislavy. Vy hovoríte niektorí, typická influencerka, že kúpi si psa, urobila si s ním fotečky, a že vrátila ho do Breznice a neviem čo, tak to nebolo. Ten pes sa vzdal mňa. On chce žiť smradlavý, normálne zajebaný, uši má zapálené, lebo furt sa tam do vody iba hádže, pláve si tam v nejakom potoku, sliepky tam mamke naháňa, furt sa mi sťažuje, dredy má, deti ho vozia v kočári pre bábiky a on je spokojný. Ja ho chodím naštevovať aj všetko, ale mám proste ťažké srdce na ňo. Druhú vec, moje auto. Ja mám BMWčko, začala som s ním akože flexiť na internete, lebo ja mám rada takéto veci robiť. Money, vieš, úplne. A čo? Však užívam si, ne? Plody. A ja vám prisahám, že niekto ma proste doma zaklína. Ja to auto mám už dlho. Ja si začnem flexiť na internetoch, nie? Úplne robím Damian grrr, onke, vieš, pičoviny s tým robím. Zrazu mne to auto, že defekt. Kotúče, brzdy, olej. To auto je mesiac už v servise. A oni furt nevedia, čo mu je. Niekto mi písal do komentu tam, že auto ide iba na štvorvalec a ja, že dick dement. Mal pravdu, to reálne tak iba šlo na šo. Dúfam, že ste šťastní vy doma, že z nejakú sviečku podľa mňa tam sedíte a robíte achlelela,